Na úvod folklórny súbor Radosť nás v tomto predvianočnom období poteší. Vítajte medzi nami, poďte tuto alebo aj tam, do uličiek, kde len chcete. Dobrý deň. Bože môj, bubátka. Ďakujeme veľmi pekne. Dievčatám z folklórneho súboru Radosť. A dievčatka, vyberte čo najviac. Neodíďte, kým nedostanete čo najviac.
Vážení poslanci, vážení páni poslanci a páni poslanky Mestského zastupiteľstva, vážení hostia, na základe paragrafu 13 odsek 4 písmeno A zákona Slovenskej národnej rady číslo 369/90 o obecnom zriadení vznenia neskôrších zmien a doplnkov otváram zasadnutie Mestského zastupiteľstva v Trenčíne a všetkých vás vítam. Podľa podpísanej prezenčnej listiny konštatujem prítomnosť nadpolovičnej väčšiny poslancov Mestského zastupiteľstva, teda z celkového počtu 25 poslancov je prítomných 18, 19. Na dnešné zasadnutie sa ospravedlnil pán poslanec Medal, pán poslanec Baco, pán poslanec Moško, pán poslanec Žák a pán poslanec Mičega. Počas zasadnutia príde pán poslanec Štepko. Za overovateľov zápisnice a uznesení určujem pána poslanca Forgáča a pána poslanca Pašku. V prípade poruchy hlasovacieho zariadenia za skrutátorov pre spočítavanie hlasov určujem pani poslankyňu Struhárovú a pána poslanca Váňa. Prosím o odhlasovanie tohto návrhu ako jedného celku. Ďakujem. Za 18 konštatujem, že návrh ste schválili. Nejde vám hlasovacie zariadenie, pani poslankyňa? Pani poslankyne Struhárovej nejde hlasovacie zariadenie. Aha, stlačali ste. Aha, jasné. No, tak potom je to v poriadku. OK. Program zasadnutia ste obdržali v pozvánke. Dovolím si teraz dať hlasovať o návrhu programu dnešného zasadnutia tak, ako ste ho dostali v pozvánke. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 19 konštatujem, že program podľa pozvánky ste schválili. Dovolte mi, aby som teraz otvoril rozpravu k návrhom na doplnenie a zmeny programu. Dovolte, aby som začal. Do programu rokovania navrhujem doplniť bod číslo 18 s názvom Návrh na zmenu uznesenia Mestského zastupiteľstva v Trenčíne číslo 366 zo dňa 26. septembra 2023, ktorým bol schválený zámer vyhlásiť verejné obstarávanie nadlimitnú zákazku na poskytnutie služieb prevádzka a údržba informačného systému CGISS mesta Trenčín a jeho organizácií. Tento materiál vám bol odoslaný e-mailom doktorkou Mrázovou dňa 11. decembra 2023 a bude ho predkladať pán prednosta inžinier Jaroslav Pagáč. Ďalej do programu zasadnutia rokovania navrhujem doplniť ako nový bod číslo 22 bod s názvom Návrh harmonogramu zasadnutí Mestského zastupiteľstva v Trenčíne na rok 2024. Tento materiál vám bol odoslaný e-mailom doktorkou Mrázovou dňa 12. decembra 2023 a budem ho predkladať ja. Zostávajúce body sa následne prečíslujú. Ďalej poprosím, ak by mal niekto návrh na zmenu programu, doplnenie programu. Ak nemá, dovolte mi ešte predtým Dovolte mi najprv dať hlasovať o bodoch, ktoré som navrhol doplniť do bodu programu. Prosím, o každom bode budeme hlasovať samostatne, takže najprv o bode prevádzka údržba informačného systému CGISS mesta Trenčín ako bod číslo 18. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Zdravie. Za 19 konštatujem, že tento návrh ste schválili. Dovolte mi teda dať hlasovať ešte aj o návrhu bode číslo 22, návrh harmonogramu zasadnutí zastupiteľstva na rok 2024. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 19 konštatujem, že aj tento návrh ste schválili.
Dovolte mi ešte, aby som predniesol požiadavku o možnosť vystúpenia na dnešnom zasadnutí. Požiadal pán Jozef Siekel prostredníctvom doručenej elektronickej žiadosti zo dňa 5.12.23. Vystúpiť chce v bode 1 otvorenie a schválenie programu. Podľa článku 9 odsek 15 rokovacieho poriadku Mestského zastupiteľstva v Trenčine je potrebné, aby Mestské zastupiteľstvo schválilo, či umožní pánovi Sieklovi vystúpiť v rámci dnešného zasadnutia, určilo aj bod, ktorý môže vystúpiť. V prípade, ak Mestské zastupiteľstvo schváli vystúpenie, navrhujem, aby pán Siekel vystúpil v rámci bodu rôzne. Prosím, hlasujte o tomto návrhu. Ďakujem. Za 5, proti 1, zdržal sa 1, nehlasovalo 12. Konštatujem, že tento návrh ste neschválili. Týmto, vážení pani poslankyne, vážení pani poslanci, považujem dnešné zasadnutie Mestského zastupiteľstva za otvorené. Prejdeme k bodu číslo 2. Návrh na zmenu programového rozpočtu mesta Trenčín na rok 2023 predkladá inžinierka Mária Capová, vedúca ekonomického útvaru. Nech sa páči. Dobrý deň, ďakujem za slovo. Vážený pán primátor, vážené pani poslankyne, pani poslanci, vážení prítomní, dovolte mi, aby som predložila návrh na zmenu programového rozpočtu mesta Trenčín na rok 2023. Tento návrh zvyšuje bežné príjmy o 151 760 eur a súčasne bežné výdavky o tú istú výšku. Kapitálové príjmy, kapitálové výdavky a príjmové a výdavkové finančné operácie sa nemenia. Zmena rozpočtu vyplýva z úpravy a presunov a zvýšení rozpočtu našich materských základných škôl, školských klubov detí a školských jedální, tak ako je predložené v textovej časti návrhu rozpočtu. Návrh bol prerokovaný na Finančnej a majetkovej komisii na zasadnutí dňa 29. novembra 2023, ktorá odporúčila predmetný materiál schváliť. Súčasne bol zákonom stanovenej lehote zverejnený na úradnej tabuli a webovom sídle mesta Trenčín, pričom v zákonom stanovenej lehote k nemu neboli uplatnené pripomienky fyzických a právnických osôb. Ďakujem. Ďakujem pekne. Otváram diskusiu. Pán viceprimátor Forgáč, nech sa páči. Ďakujem pekne, vážený pán primátor, vážené dámy, vážení páni. Dovolte mi predložiť pozmeňujúci návrh. Návrh presúva bežné výdavky rozpočtu sociálnych služieb mesta Trenčín MRO spolu v objeme 29 500 eur. Ďalej presúva bežné výdavky rozpočtu na mestskú políciu vo výške 1000 eur z miest na transfery. Ďalej zvyšuje a presúva bežné príjmy materských škôl, základných škôl, štátnych dotácií a ďalších grantov na vzdelávanie spolu vo výške plus 943 446 eur. Ďalej zvyšuje a presúva bežné výdavky na materské školy spolu vo výške plus 25 662 eur. Ďalej zvyšuje a presúva bežné výdavky na základné školy spolu vo výške 915 010 eur. Ďalej zvyšuje bežné výdavky na voľnočasové vzdelávanie spolu vo výške 1462 eur. A zvyšuje a presúva bežné výdavky a navrhuje kapitálové výdavky na školské jedálne spolu vo výške 1312 eur. Návrh predkladám tak, ako vám bol zaslaný v písomnej podobe. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne pánovi viceprimátorovi. Ak sa nikto iný nehlási do diskusie, dávam hlasovať o návrhu, pozmeňovacom návrhu, ktorý predložil pán viceprimátor Jan Forgáč. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 19 konštatujem, že tento pozmeňovací návrh ste schválili. Dávam teraz hlasovať o návrhu uznesenia. Mestské zastupiteľstvo v Trenčíne schvaľuje zmenu programového rozpočtu mesta Trenčín na rok 2023 aj v zmysle schváleného pozmeňovacieho návrhu. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 19 ďakujem, konštatujem, že návrh uznesenia ste schválili.
Prechádzame k bodu číslo 3. Návrh na schválenie zmeny úverových podmienok pre uzatvorenie dodatku číslo 1 k zmluve o účelovom úvere číslo 0248/23800226 uzatvorené s Československou obchodnou bankou akciovou spoločnosťou a na zmenu uznesenia číslo 186 Penského zastupiteľstva v Trenčine zo dňa 26. apríla 2023 predkladá opäť pani inžinierka Mária Capová, vedúca útvaru ekonomického. Nech sa páči. Ďakujem za slovo. Mestské zastupiteľstvo schválilo v apríli 2023 prijatie úveru vo výške 9 miliónov eur z Československej obchodnej banky. Predpokladáme, že v roku 2023 bude tento úver vyčerpaný v objeme 2,4 milióna eur. Teda čiastka 6,6 milióna eur nebude vyčerpaná. Na základe uvedeného sme oslovili Československú obchodnú banku, ktorá nám predložila návrh dodatku, ktorý je teraz predmetom schvaľovania, s tým, že úver môže byť dočerpaný aj v roku 2024. Pôvodne bola lehota na čerpanie úveru do 29.12.2023. Ostatné podmienky sa nemenia, s tým, že automaticky, tým, že vlastne úver sa nečerpal, tak potom sa aj splátky istiny prepočítajú tak, že konečná splatnosť úveru bude tak, ako bola pôvodne zazmluvnená, teda 31. decembra 2033. V nadväznosti na uvedené je navrhnuté v rámci uznesenia zmeniť výšku splátok predmetného úveru a opraviť, alebo teda predĺžiť lehotu čerpania do konca roka 2024. Predložený návrh bol prerokovaný na zasadnutí Finančnej a majetkovej komisie dňa 29. novembra 2023, ktorá odporúčila tento materiál schváliť. Ďakujem. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu, dám hlasovať o uznesení tak, ako bolo predložené. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 19 konštatujem, že návrh ste schválili. Prechádzame k bodu číslo 4. Návrh všeobecne záväzného nariadenia mesta Trenčín číslo 33/23, ktorým sa mení /2023, ktorým sa mení a doplňa všeobecne záväzné nariadenie mesta Trenčín číslo 14/2013 o miestnych daniach a miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady predkladá inžinierka Mária Capová. Nech sa páči. Ďakujem za slovo. Dovolte mi predložiť návrh všeobecne záväzného nariadenia, ktorým sa teda mení aktuálne nariadenie o miestnych daniach a miestnom poplatku za komunálny odpad a drobný stavebný odpad. Navrhované zmeny sa týkajú viacerých častí. Poviem teda v krátkosti. V prípade dane z nehnuteľnosti je navrhnutá úprava sadzieb, dane za pozemkov, dane za stavieb a dane z bytov na hodnoty uvedené v návrhu všeobecne záväzného nariadenia. Výška sadzieb dane sa nemenila od konca roka 2019, pričom kumulatívne výška inflácie za uvedené roky dosiahla takmer 27%. Musíme konštatovať, že v nadväznosti na zákony prijímané štátom, predovšetkým v časti sociálnych opatrení, sa zásadne znižuje príjem miest z podielu na dani z príjmov fyzických osôb a ani schválené kompenzácie pre rok 2023 a 2024 nestačia na to, aby samosprávy, alebo teda aj mesto Trenčín financovali svoje základné samosprávne funkcie bez toho, aby nemenili svoje vlastné príjmy. V prípade, že by nedošlo k úpravám zo strany štátu na strane dane z príjmov fyzických osôb, predpokladáme, že príjem samospráv by mohol byť každoročne o minimálne 3,5, alebo mesta Trenčín minimálne o 3,5 milióna eur vyšší, ako tomu bude v budúcom roku. Štát pre budúci rok prognózuje mestu Trenčín podiel na dani z príjmov fyzických osôb, vrátane kompenzácie dane z príjmov právnických osôb len na úrovni roku 2023, čo nepostačuje na krytie základných samosprávnych funkcií. V nadväznosti na to predkladám úpravu sadzieb dane z nehnuteľnosti tak, aby celkový predpis dane z nehnuteľnosti bol zvýšený
o 3,3 milióna, to znamená z 8,3 milióna na 11,6 a prioritne pokryl výpadky dane z príjmu fyzických osôb, ktoré vlastne schválil štát. Ďalšou úpravou v prípade dane z nehnuteľnosti, konkrétne dane z pozemkov je, že sa zavádza v súlade so zákonom nová definícia ustanovená zákonom, a to ostatné plochy, ak sa využívajú na poľnohospodárstvo, lesné hospodárstvo alebo účel spojený s poľnohospodárstvom alebo lesným hospodárstvom. V tomto prípade môže byť uplatňovaná daň za ornú pôdu. V prípade dane za psa navrhujeme jej zvýšenie, a to pre psa chovaného alebo držaného na území mesta v bytových domoch na 35 €, aktuálne bola sadzba 30 €, a v prípade psa chovaného alebo držaného nepretržite v rodinnom dome a iných nehnuteľnostiach s výbehom sa výška dane upravuje na 15 €, aktuálne bola 12 €. Tu musíme uviesť, že táto daň takisto nebola už dlhú dobu upravovaná, naposledy sa menila v roku 2012. Príjem z tejto dane je na úrovni aktuálne 50 000 €, očakáva sa, že by mohol teda byť zvýšený na 62 000 €, s tým, že daň za psa pomáha zabezpečovať výdavky spojené s prevádzkou karanténnej stanice, náklady spojené s čistením a udržiavaním verejných priestranstiev a parkov, nádoby na psie exkrementy a náklady spojené s ich vývozom. V prípade dane z nehnuteľnosti navrhujeme jej úpravu s tým, že alebo spôsobom, že aktuálna sadzba dane, ktorá je vo výške 1 € za jedno prenocovanie, je navrhnutá na 2 € na jedno prenocovanie. Výška dane, sadzby dane za ubytovanie sa nemenila od roku 2016. Ďalej je navrhnuté nové oslobodenie dane za ubytovanie, a to pre deti do 6 rokov, ktoré doteraz oslobodené z tejto dane neboli. Teda v prípade schválenia budú deti do 6 rokov, daň za ubytovanie nebudú platiť. Navrhnuté je tiež doplnenie slovného spojenia platiteľ dane aj o zástupcu platiteľa dane, čo rozšíri možnosť pokrytia daňou za ubytovanie aj ďalšie možnosti ubytovania, ktoré doteraz poplatnené neboli. V prípade poplatku za komunálny odpad v tom návrhu, ktorý bol zverejnený, je navrhnuté, že sa zvyšuje o 13,2%, tak aby pokryl výdavky na komunálny odpad. V budúcom roku, keď sme pripravovali návrh všeobecne záväzného nariadenia, tak sme predpokladali, že bude od 1. januára 2024 platiť pre mesta povinnosť úpravy odpadu pred skládkovaním. Predpokladali sme, že celkové náklady budú 3,5 milióna a vyššie za vývoz odpadu, a keďže nemôže mesto doplácať alebo nemalo by doplácať z iných zdrojov za vývoz odpadu, navrhli sme predpis dane, a teda úpravu poplatku tak, aby pokryl tieto predpokladané náklady aj na úpravu odpadu pred skládkovaním. Keďže táto povinnosť bola oslobodená, tak potom bude predložený pozmeňujúci návrh, ktorý upraví výšku dane poplatku za komunálny odpad tak, že bude zvýšený o 6,5%. Týka sa úpravy len z mäsového komunálneho odpadu, výška poplatku za bioodpad sa nemení. Takže to sú také základné návrhy v rámci úpravy všeobecne záväzného nariadenia. Tento návrh bol predložený na zasadnutí Finančnej a majetkovej komisie dňa 29. novembra 2023, ktorá odporúčila predmetný materiál schváliť. Súčasne bol v súlade so zákonom o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov zverejnený vyvesením na úradnej tabuli a webovom sídle mesta najmenej 15 dní pred rokovaním zastupiteľstva mestského, pričom zákonom stanovenej lehote boli k nemu uplatnené pripomienky od právnickej osoby. Vyhodnotenie pripomienok vám bolo zaslané dňa 8. decembra 2023. Ďakujem. Ďakujem pekne. Otváram diskusiu. Pani poslankyňa Struhárová. Ďakujem pekne. Vážený pán primátor, vážení kolegovia, ja by som si dovolila podať pozmeňovací návrh k tomuto VZN, a to k časti ktorá sa týka daní za ubytovanie, a konkrétne v odstavci, kde hovoríme, kto je oslobodený od platenia dane z ubytovania.
a navrhujem tam doplniť osoby, oslobodiť od tejto dane osoby s ťažkým zdravotným postihnutím so sprievodcom. Iba tieto osoby, nie sprievodcu. Takže jeden bod doplniť, oslobodiť od dane osoby s ťažkým zdravotným postihnutím so sprievodcom, čiže ktoré majú takto vydaný preukaz. Ďakujem. Pekne. Končí možnosť vystúpiť. Pardon, pán Forgáč, nech sa páči. Dovolte mi predložiť pozmeňujúci návrh. Môj pozmeňujúci návrh vypúšťa oslobodenie od dane zo stavieb a z dane z bytov, ktorých využitie je obmedzené z dôvodu rozsiahlej rekonštrukcie, stavebnej uzávery alebo umiestnenia na podkopanom pozemku. Predmetné oslobodenie z dane z nehnuteľnosti by mal správca dane posúdiť vždy na základe rozhodnutia stavebného úradu, kde by mal byť uvedený dôvod zadefinovaný. Prípady rozsiahlej rekonštrukcie, stavebnej uzávery alebo umiestnenia na podkopanom pozemku správca dane v zmysle rozhodnutí stavebného úradu zo svojej praxe vôbec neeviduje. Návrh odporúčila schváliť finančná majetková komisia na zasadnutí dňa 29.11.23 a upravuje sadzbu poplatku za komunálny odpad na 0,1090 eur na osobu a kalendárny deň, zvýšenie poplatku o plus 6,5% s výnimkou bioodpadu. V pôvodnom zverejnenom návrhu je sadzba poplatku za komunálny odpad navrhnutá na 0,1159 eur na osobu a kalendárny deň. Zvýšenie poplatku teda bolo navrhované o 13,2%, čo vyplývalo z novej povinnosti úpravy odpadu pred skládkovaním. Nakoľko bola táto povinnosť odložená o rok, predpokladané náklady mesta sú o túto službu znížené a zvýšenie poplatku plus 6,5% pokrie predpokladané náklady na odpad v roku 2024. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Končím možnosť vystúpiť v diskusii. Dovoľte, aby som dal hlasovať o pozmeňovacích návrhoch tak, ako boli predložené. Prvý pozmeňovací návrh predložila pani poslankyňa Struhárová. Dávam hlasovať o tomto návrhu. Ďakujem. Za 19 konštatujem, že tento pozmeňovací návrh ste schválili. Druhý pozmeňovací návrh predložil pán viceprimátor Forgáč. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 17 nehlasovali dvaja. Konštatujem, že tento návrh pozmeňovací ste schválili. Dovoľte, aby som dal teraz hlasovať o uznesení. Mestské zastupiteľstvo v Trenčíne schvaľuje všeobecne záväzné nariadenie mesta Trenčín číslo 33/2023, ktorým sa mení a doplňa VZN. Všeobecne záväzné nariadenie mesta Trenčín číslo 14/2013 o miestnych daniach a miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady v zmysle schválených predložených návrhov, ktoré boli schválené k tomuto uzneseniu, k tomuto materiálu. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 17, proti 1, zdržal sa 1. Konštatujem, že tento návrh ste schválili. Ďakujem pekne. Prechádzame k bodu číslo 5. Návrh všeobecne záväzného nariadenia mesta Trenčín číslo 34/23 o miestnom poplatku za rozvoj. Predkladá inžinierka Mária Capová, vedúca útvaru ekonomického. Nech sa páči. Ďakujem za slovo. Dovolte mi predložiť návrh všeobecne záväzného nariadenia mesta Trenčín číslo 34/2023 o miestnom poplatku za rozvoj.
Tento návrh na zavedenie poplatku vyplýva z legislatívnej možnosti danej zákonom o miestnom poplatku za rozvoj v platnom znení, ktorý umožňuje mestám a obciam zabezpečiť finančné zdroje na rozvoj, prioritne území dotknutých realizovanou výstavbou z príjmov, ktoré budú plynúť do rozpočtu mesta z tohto poplatku. Aktuálne vzniká tlak aj v nadväznosti na výstavbu v mestách na zvyšovanie kvality mestského prostredia, budovaním oddychových zón, parkov, ihrisk, alebo tiež rozvoja celomestskej infraštruktúry, ktorý je v čase finančnej nestability samospráv aj problémového zabezpečenia krytia mestského rozpočtu príjmami ťažko zabezpečiť bez úverových zdrojov. Zavedením tohto poplatku vzniknú dodatočné zdroje, ktoré budú použité na kapitálové výdavky a rozvoj mesta. Zákon jednoznačne určuje, že výnos poplatku za rozvoj sa môže použiť len na úhradu kapitálových výdavkov súvisiacich so stavebnými nákladmi na stavbu, vrátane nákladov na vysporiadanie pozemkov na účel vymedzený v zákone. Zákon tiež určuje, že výnos poplatku je možné použiť v tom katastrálnom území mesta alebo časti, ktorej bol vybraný, ale uznesením alebo rozhodnutím mestského zastupiteľstva je možné použiť ho aj v inom katastrálnom území alebo mestskej časti. Predmetom poplatku je pozemná stavba na území mesta, na ktorú je vydané právoplatné stavebné povolenie, ktorá je ohlásená stavebnému úradu, na ktorú je vydané rozhodnutie o povolení stavby, zmeny stavby pred jej dokončením alebo ktorá je dodatočne povolená. Predmetom poplatku za rozvoj je stavba, ak jej uskutočnením vznikne nová alebo ďalšia podlahová plocha v nadzemnej časti stavby. Podľa zákona môže byť výška poplatku za rozvoj od 3 do 35 eur za každý aj začatý meter štvorcový podlahovej plochy nadzemnej časti stavby. V meste Trenčín je navrhnutá jednotná sadzba pre všetky typy stavieb, ktoré určuje zákon, a to vo výške 20 eur za každý aj začatý meter štvorcový podlahovej plochy nadzemnej časti, s tým, že poplatok za rozvoj sa počíta ako súčin základu poplatku, teda tá výmera nadzemnej časti podlahovej plochy realizovanej stavby metrov štvorcových, ktorá je predmetom poplatku, znížený o 60 metrov štvorcových a sadzby poplatku. Takže 60 metrov štvorcových nie je predmetom poplatku. Sadzba poplatku sa týka stavieb na bývanie, stavieb na pôdohospodársku produkciu, skleníky, stavby pre vodné hospodárstvo, stavby využívané na skladovanie vlastnej pôdohospodárskej produkcie, vrátanie stavieb na vlastnú administratívu, ďalej priemyselných stavieb a stavieb využívaných na skladovanie, vrátanie stavieb na vlastnú administratívu, stavieb na ostatné podnikanie a na zárobkovú činnosť, stavieb využívaných na skladovanie a administratívu súvisiacu s ostatným podnikaním a so zárobkovou činnosť a ostatných sadzieb. Mesto Trenčín už ako jedno z mála krajských miest nemalo zavedený poplatok za rozvoj, takže vlastne od 1. januára 2024 v prípade schválenia tohto všeobecne záväzného nariadenia bude sadzba poplatku vo výške 20 eur za meter štvorcový. Predmetný návrh bol predložený na zasadnutí Finančnej a majetkovej komisie dňa 29. novembra 2023, ktorá odporúčila tento materiál schváliť. A súčasne bol v súlade so zákonom o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov zverejnený vyvesením na úradnej tabuli a webovom sídle mesta 15 dní pred rokovaním mestského zastupiteľstva, pričom zákonom stanovenej lehote k nemu neboli uplatnené pripomienky fyzických a právnických osôb. Ďakujem. Ďakujem pekne. Otváram diskusiu. Pani poslankyňa Struhárová, nech sa páči. Ďakujem. Ja by som sa len chcela spýtať, nemám s tým nejaký problém, ale chcela by som sa spýtať, či tento poplatok je jednorázový, alebo je to, ročný poplatok, či teda je jedno, že stavebník bude stavať rok alebo 10 rokov, lebo z toho návrhu mi to nie je celkom jasné. Ak je to ročný, tak potom tam poplatok, tak potom tam niečo chýba. Je to jednorázový poplatok. Aha, tak, lebo nie je to jasné z toho, že či je to jednorázový poplatok. To určuje zákon, áno. No,
Poplatok je splatný do 15 dní od dňa nadobudnutia právoplatnosti rozhodnutia a vlastne predmetom poplatku je tá stavba, na ktorú je vydané povolenie. Čiže vždy, keď bude vydané povolenie, automaticky bude vyrúbený poplatok za rozvoj, ktorý bude splatný v tých lehotách, ako je navrhnuté všeobecne záväzné nariadenie. Jednorazový poplatok. To asi pani poslankyňa aj tým, že niekedy nás prokuratúra upozorňuje na to, že nemáme ako keby kopírovať to, čo je napísané v zákone do týchto dokumentov, lebo nás vždy upozorňuje, že to je dvojsečné, že nemusíme to, že to nemáme robiť. Tak len akože na vysvetlenie, že prečo to tam možno nie je striktne uvedené, ja vám rozumiem, že to je dobrá otázka, ale je dobré, že sme na ňu mohli takto aspoň odpovedať, len je to dané zákonom. To je zákonom dané záväzné nariadenie, že nemôže kopírovať zákon, presné znenie. Pán poslanec Petrík a potom ešte pani poslankyňa Struhárová. Ďakujem veľmi pekne. Dobrý deň, milé dámy, milí páni. Ja by som sa chcel spýtať, zachytil som teda, že uznesením môžeme meniť aj lokalitu. Toto uznesenie sa plánuje zaviesť, predpokladám. A kedy to pôjde do komisii? Ďakujem. No, ak môžem odpovedať, je to tak, že keďže sme mesto, ktoré je teda posledné, dáme si rok skúšobnú dobu, ako to zafunguje a podľa tej skúsenosti z tohto roka pripravíme do budúcnosti buď návrh na jednotlivé lokality, ale zatiaľ je to vnímané na celé mesto, keďže nemáme s tým žiadnu skúsenosť a uvidíme, ako sa to vyvinie a rozvinie. Takže v tejto chvíli na otázku odpovedať nevieme. Možno, že sa tomu začneme venovať v prvom pol roku. Uvidíme, ako sa tento systém zavedie. Preto sme zvolili cenu jednotnú 20 eur meter štvorcový. Ďakujem. Pani poslankyňa Struhárová, nech sa páči. Áno, ďakujem za vysvetlenie. To mi je jasné, áno, že by nemalo tam byť to isté alebo duplicitne to, čo je v zákone, ale tu nám to teda fakt nebolo jasné, že či je to jednorázové, alebo teda je to nejakým časom obmedzené. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne, pán poslanec Petrík. Ďakujem. Ja som sa pýtal, že či tie peniaze v podstate budeme môcť použiť na celé mesto, lebo to môžeme iba uznesením, a či to uznesenie budeme aplikovať v podstate hneď, lebo mi príde nefér, keď máme priemyselný park v Zlatovciach, kde naozaj sa vyberú 100 000, majú zostať v Zlatovciach. Ďakujem. No, takto. V tejto chvíli to bude nejaký príjem do rozpočtu. Tie peniaze budú zostávať v rozpočte. A keď vôbec sa budú tie peniaze nejakým spôsobom používať, tak sa použijú až v rozpočte na budúci rok v jeho návrhu v roku 2025. To znamená, že my nebudeme s tými peniazmi v budúcom roku narábať, takže keď ich príjmeme, tak ich minieme, alebo nech sa páči, chcem ma doplniť ešte pán Forgáč, nech sa páči. Ono je to tak, že tie peniaze, ak by sa mali použiť v inom katastrálnom území, tak o tom musí byť uznesenie mestského zastupiteľstva. Tak je to nastavené aj v našom materiáli, toto hovorí zákon. To znamená, ale je to od prípadu k prípadu, lebo my dnes nevieme povedať, že kedy nastane nejaká táto povinnosť poplatku, lebo ona nastáva už právoplatnosťou stavebného povolenia. To znamená, že tak ako pán primátor povedal správne, že budeme vedieť tie peniaze použiť v nasledujúcom roku. V prípade, že by sme ich chceli dávať do inej lokality, tak sa na to musí uzniesť mestské zastupiteľstvo. Inými slovami, nič bez vášho rozhodnutia nevieme s tými peniazmi urobiť. To znamená, o všetkom budete vedieť a dopredu sa budeme musieť dohodnúť, o čom budete hlasovať. Ešte ak by som mohla doplniť. Nech sa páči. Mesto Trenčín podľa zákona, alebo teda každé mesto, aj povinne bude zverejňovať v záverečnom účte informáciu o výške výnosu z podplátku za jednotlivé časti a spôsobe jeho použitia.
Takže my vlastne, aj táto informácia bude verejná, bude sa to sledovať a tak, ako bolo povedané, len v prípade, že by rozhodlo to mestské zastupiteľstvo, môže to ísť do inej časti, ako je ten poplatok vybraný. Petrík, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Rozumiem, že to bude v roku 2025 peniaze, ktoré vybereme, ale to uznesenie, a predpokladám, že s tým asi nikto v tejto sále nemá problém, že sa môže použiť na celé územie mesta Trenčín. A také uznesenie sa môže pripraviť už v roku 2024. Podľa zákona je dané, že vlastne má sa použiť poplatok v tom území, kde bol vybraný, a v prípade, že už budeme vedieť, aká je výška toho poplatku a rozhodne zastupiteľstvo na aké akcie, tak bude môcť rozhodnúť, že bude použitý aj teda v rámci iného katastrálneho územia alebo inej mestskej časti. Ďakujem, pán viceprimátor Forgáč. Ja to ešte presnejšie zopakujem. Konkrétny poplatok vyrúbený v danom katastrálnom území patrí do toho katastrálneho územia. V prípade, že by sme chceli ho použiť inde, tak o tom konkrétnom poplatku musí rozhodnúť mestské zastupiteľstvo. Lebo my nevieme prejudikovať vopred, že kde tie peniaze sa vyprodukujú alebo vyrobia nejakou stavbou. Takže my vopred to nevieme urobiť. Musíme to ex post. Ďakujem. Končím možnosť vystúpiť v diskusii. Tu nebol, myslím, žiadny pozmeňovací návrh, že? Nie. Takže dávam hlasovať o uznesení. Mestské zastupiteľstvo v Trenčíne schvaľuje všeobecné záväzné nariadenie mesta Trenčín číslo 34/23 o miestnom poplatku za rozvoj. Ďakujem pekne, prosím, hlasujte. Za 17 konštatujem, že návrh ste schválili. Ďakujem pekne. Prechádzame k bodu číslo 6. Návrh programového rozpočtu mesta Trenčín na rok 2024 až 2026. Vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, vážená pani hlavná kontrolórka, vážení kolegovia z Mestského úradu. Dovolte mi, aby som na prerokovanie a schválenie predložil návrh rozpočtu mesta Trenčín na roky 2024 až 2026. Návrh rozpočtu sme pripravovali v čase politickej, legislatívnej a finančnej neistoty. Kvôli vysokému dlhu štátu začali od mája 2023 pre štát a samosprávy platiť najvyššie sankčné opatrenia definované ústavným zákonom o rozpočtovej zodpovednosti. Ak by tieto opatrenia platili aj dnes, mestá by dostali o 19% nižšie podielové dane a museli by prijať, dovolím si tvrdiť, likvidačné opatrenia. 21. novembra 2023 bolo schválené programové vyhlásenie novej vlády v Národnej rade Slovenskej republiky a bola aj vyslovená dôvera. Začala platiť 24-mesačná výnimka na uplatňovanie sankčných ustanovení zákona o rozpočtovej zodpovednosti. Zo strany štátu by mali byť nastavené ozdravné opatrenia a prijaté dlhodobo udržateľné reformy s cieľom konsolidovať verejné financie. Inými slovami, ak sa nebude zásadnejším spôsobom ozdravovať systém štátneho dlhu, tak o 2 roky, čo je v roku 2025, budeme v podobnej situácii, ako sme teraz, pretože tam tá sankčná brzda začína platiť automaticky, pokiaľ ten dlh štátu je vyšší, ako určuje zákon. Čiže musíme myslieť aj na to, že aj keď teraz máme relatívne 2 roky rozviazané ruky, musíme sa pripravovať na obdobie roku 2025, kde sa situácia môže zopakovať. Ja chcem ešte povedať to, že nie je vôbec príjemné, v akej situácii sa nachádzame nie ako my mesto Trenčín, ale v akej situácii sa nachádzajú slovenské mestá.
Špeciálne budem hovoriť o slovenských mestách, pretože práve slovenské mestá dnes najviac doplácajú na stav, kedy peniaze, ktoré sú rozdeľované na základe vzorca, ktorý je daný zo zákona, v podstate neumožňuje mať väčšie príjmy umožňuje mať väčšie príjmy z daní z príjmu fyzických osôb, ale štát v podstate siaha tam, kde je najviac peňazí. Keďže je na Slovensku zatiaľ nízka nezamestnanosť, tak sa produkuje najviac daní z príjmu fyzických osôb a keďže sa tam zbieha najviac finančných prostriedkov, tak tam v podstate vždy, keď vláda chce urobiť nejaké celoplošné sociálne opatrenia, siaha práve do tohto stavu. Chcel by som povedať, že nie je vôbec príjemné a ani šťastné, ale chcel by som sa vám poďakovať za vašu rozvahu a odvahu a aj zároveň aj racionalitu, že sme museli opäť pristúpiť k nepopulárnym opatreniam týkajúcich sa zvyšovania daní a poplatkov. Ja vám aj poviem prečo. Preto, lebo platí, že slovenské mestá sa z týchto peňazí starajú aj o ľudí, ktorí v Trenčíne majú možno prechodný pobyt, alebo sem každý deň dochádzajú z obcí, ale my z nich v podstate z hľadiska financií nemáme vôbec nič. Inými slovami, financujeme z našich peňazí aj ľudí, z ktorých nemáme nič. Sú to ľudia, ktorí bývajú v okolitých obciach, alebo v tejto chvíli sú to už aj ľudia, pretože vojna na Ukrajine ukázala, čo to znamená, keď sa do mesta dostanú tzv. Expati, to znamená cudzinci, ktorí vlastne pôsobia na našom území, žijú tu, ale rovnako v podstate my nemáme z týchto ľudí nič. Únia Slovenska navrhuje, aby sa možno zmenil jednoduchým zákonom systém financovania tak, že by štát ponechával zdroje financií v mestách aj za ľudí, ktorí majú v mestách prechodný pobyt, a zároveň možno aj za týchto expatov, to znamená ľudí, ktorí sú tu ako cudzinci a zdržiavajú sa na našom území. A poviem vám aj prečo. Lebo existuje približne 300 obcí na Slovensku, malých obcí, ktorých daň z nehnuteľností na meter štvorcový za rodinný dom je 5 centov. 5 centov. Množstvo obcí malých nezdvíha dane z nehnuteľností. Alebo keď, tak minimálne. Pretože je to malé územie, možno politicky nepriechodné, možno sa im to ani veľmi veľa nechce. Čiže oni sa prirodzene dostávajú do akejsi výhody oproti mestám, ktoré bez nejakého vyššieho zvýšenia dane z nehnuteľnosti a príjmov, ktoré si vieme zo zákona získať, vzhľadom k tomu, že nevieme sa dobiť peňazí, ktoré nám zo zákona patria z dane z príjmu fyzických osôb, tak je logické, že my začíname byť pri obyvateľov drahší, ako sú pozemky a územia v okolitých obciach alebo na dedinách teda. A samozrejme potom to ľudí láka, vďaka suburbanizácii, z tých miest sa sťahovať do týchto obcí, pričom ale každý deň potom dochádzajú autami do mesta, využívajú naše zimné štadióny, využívajú plavárne, využívajú všetko možné. A samozrejme, my to všetko musíme ľudia s trvalým pobytom v tomto meste platiť. Zároveň ešte nehovoriac o tom, že ten vzorec, ktorý dostávame, je tzv. Solidárny. Ale on už vo svojej podstate v tejto chvíli so solidaritou nemá nič spoločné. Inými slovami, množstvo slovenských miest nedostáva peniaze na úrovni daňovej síly, to znamená obyvateľa, ktorá sa tu vyprodukuje, ale časť týchto peňazí ešte sa posiela na základe tohto vzorca do obcí, ktoré by mohli prežiť, ako napríklad podľa počtu seniorov, podľa počtu detí, podľa nadmorskej výšky a tak ďalej. Len je pravda tá, že my nemôžeme za to v mestách, v akej nadmorskej výške sú nejaké obce a tak ďalej. Myslím si, že toto by mal kompenzovať štát. Rovnako tak hovoríme, že pokiaľ chce mať štát v obciach do 300 obyvateľov, 200 obyvateľov, 500 obyvateľov, alebo možno aj 1000 obyvateľov potraviny, tak je to v poriadku, ale nech si to financuje štát.
Nech to nefinancujú mestá solidárne zo svojich rozpočtov, pretože nevládzu to financovať, to po prvé. A po druhé, miera solidarity už je nejaká, pretože mestám chýbajú peniaze a ako vidíte, už ani obciam tie peniaze nestačia. Takže my tvrdíme, že pokiaľ sa v dohľadnej dobe nezmení zmena financovania a nezačneme my v mestách dostávať peniaze za reálnych ľudí, ktorí sú tu v tom meste, tu žijú, fungujú, pracujú a existujú, tak tieto problémy budeme mať naďalej bez ohľadu na to, či tu budeme my alebo niekto príde po nás. A nepovažujem za fér, že potom sa dostávame ako samosprávy stále do nejakej pozície žobrákov, ktorí len prosia o peniaze a stále o niekoho tlačia na kolenách a prosia o peniaze. A v prvom rade treba povedať, že v tejto chvíli o tie peniaze budú asi ďalej prosiť hlavne malé obce, pretože tým sa nechce ísť do takýchto nepríjemných opatrení, pretože tí nemajú toľko služieb a kompetencií, respektíve kompetencií majú, ale nemajú toľko úloh a toľko stavieb a toľko problémov, ako máme my v mestách. Tak aj to len na vysvetlenie, že slovenské mestá budú mať vážne problémy, pričom si myslím, že nie len, že 70% obyvateľov denne trávi v mestách, ale mestá sú centra rozvoja, vzdelávania, centra športu, centra zdravotníckych služieb a tak ďalej. Čiže musíme to zmeniť. Ak by sme tento odvážny krok neurobili, ktorý ste dnes urobili svojim hlasovaním a ktorý teda my sme ako vedenie mesta navrhli, tak som presvedčený o tom, že tie služby by sme nielen našim obyvateľom, ale aj tým, ktorí každý deň sem dochádzajú a využívajú naše služby, neboli schopní zafinancovať. A ani to ešte nestačí na to, aby sme nejako dramaticky mohli to mesto rozvíjať. Najväčší príjem miest, teda príjem z podielových daní, má byť podľa návrhu rozpočtu verejnej správy z roku 2024 len na úrovni tohto roka. Je to spôsobené zákonmi a sociálnymi opatreniami schváleným štátom, napríklad zvýšený daňový bonus na dieťa. V minulých rokoch v Trenčíne rastli tieto príjmy medziročne o 8 až 12 %. S výškou príjmov od štátu pre mesta teda nemôžeme byť spokojní. Podľa zverejnených informácií zo strany vlády Slovenskej republiky budú ďalšie roky ešte horšie. Verím, že sa nám podarí vyrokovať začiatkom roka 2024 pre mesta ďalšie zdroje formou kompenzácií a dotácií. Je nevyhnutné, pretože výdavky na všetky služby, školy a škôlky, sociálne zariadenia, bezpečnosť, údržbu ciest, mestskú dopravu, športoviská a mnohé ďalšie každoročne rastú. Aj v dôsledku už spomínaných štátom schválených zákonov a nových povinností, napríklad zvyšovanie miest zamestnancov pri výkone práce vo verejnom záujme, rekreačné poukazy, obedy zadarmo, chodníková novela, znižovanie počtu detí v školských kluboch, vyššie financovanie neštátnych zariadení. Každú pomoc seniorom, rodinám, podnikateľom či zamestnancom považujem za potrebnú. Nemala by ale byť riešená z finančných prostriedkov, ktoré patria mestám a obciam. Pri zostavovaní návrhu rozpočtu na rok 2024 sme vychádzali z podmienky udržať úroveň poskytovaných služieb bez zásadného obmedzenia ich kvantity, plniť zákonné povinnosti a zároveň aj zostavenia rozpočtu a tiež plné platné zmluvné povinnosti mesta. Pomáhať formou dotácií kultúre, športu, sociálnej oblasti či mládeži chceme ponechať na úrovni tohto roka. Aj vďaka titulu Európske hlavné mesto kultúry 26 začnú v roku 2024 v meste Trenčín prebiehať najväčšie investície posledných rokov. Spolupráca pri financovaní eurofondových projektov so štátom je veľmi zložitá. Verím, že procesy sa zlepšia a zrýchlia. Kapitálové, teda investičné výdavky sú pre rok 2024 rozpočtované vo výške viac ako 83 miliónov eur. Najväčšími investíciami financovanými z dotácií a grantov zo spolúčasti mesta budú rekonštrukcia Hviezdoslavovej, Váhanského a Jaslovského ulice a Starého železničného mosta, revitalizácia ulice 1. mája, parku generála Milana Rastislava Štefánika, aluvia Orechovského potoka, vrátanie jeho prístupnenia lávkov, dobudovanie kampusu, štúdia námestička pri Hviezde, rekonštrukcia komunitného centra Dlhé Hony, revitalizácia vnútrobloku Bazovského, Šafárikova, Liptovská, prvá etapa rekonštrukcie Župného domu a ďalšie. Veríme, že sa nám podarí získať dotačné finančné prostriedky na dokončenie rekonštrukcie zimného štadióna Pavla Demitru či rekonštrukciu jedálne, kuchyne, bežeckého oválu a volejbalového ihriska na základnej škole Dlhé Hony. Z roku 2023 sa presúva rekonštrukcia verejného osvetlenia, ktorá bude 100% financovaná z prostriedkov Envirofondu spolu vo výške 14 950 000 eur.
Prvá etapa, výmena svietidiel s konvenčným svetelným zdrojom za úsporné svietidlá na území mesta, zníži náklady na elektrickú energiu. Realizovať sa bude po ukončení verejného obstarávania v roku 2024. Druhá etapa, rekonštrukcia nevyhovujúcich a rizikových stožiarov, výložníkov a výmena podzemných káblových vedení bude v roku 2025. Záväzky z tohto úveru sa nezapočítavajú do dlhovej služby podľa zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy. Vážené pani poslanky, vážení páni poslanci, na príprave návrhu rozpočtu na rok 2024 sme v neistej legislatívnej situácii pracovali s riaditeľmi našich mestských rozpočtových organizácií, vedúcimi útvarov Mestského úradu, ale tiež s vami, ako s poslancami a s poslankyňami Mestského zastupiteľstva niekoľko mesiacov. Bežný rozpočet je zostavený s prebytkom 526 524 eur, kapitálový rozpočet so schodkom 27 371 524 eur. Bežné príjmy a bežné výdavky sú navrhnuté na úrovni 71 miliónov eur. Kapitálové príjmy vo výške 56 miliónov eur a kapitálové výdavky vo výške viac ako 83 miliónov eur. Príjmové finančné operácie sú rozpočtované vo výške 29,5 milióna eur. Na splátky úverov sme vyčlenili 2,6 milióna eur. V časti bežného rozpočtu pôjde takmer 35 miliónov eur na vzdelávanie materské a základné školy, školské kluby detí a jedálne, základnú umeleckú školu a centrum voľného času a tiež pre neštátne školy a školské zariadenia. Na mestskú hromadnú dopravu pôjde 4,2 milióna eur. Na sociálne služby je vyčlenených 5,6 milióna eur, 3 milióny eur na údržbu komunikácie a parkovísk, na športovú infraštruktúru 2,7 milióna eur, 2,2 milióna eur je vyčlenených na kultúru. Na financovanie spoluúčasti na rozvojových strategických projektoch mesta a na nové investície navrhujeme nový bankový úver vo výške 5 miliónov eur. V roku 2024 predpokladáme jeho vyčerpanie do výšky 3 milióny eur. V roku 2024 bude dočerpaný úver vo výške 6,6 milióna eur schválený v roku 2023. Predpoklad celkového dlhu mesta na konci roku 2024 bude vo výške 28,4 milióna eur. Dlhová služba definovaná zákonom o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy v znení neskôrších predpisov bude na úrovni 26,3 bežných príjmov. Návrh programového rozpočtu mesta Trenčín na rok 2024 až 2026 bol v súlade s paragrafom 9 odsek 2 zákona číslo 369/90 zbierky o obecnom zriadení z neskôrších predpisov zverejnený vyvesením na úradnej tabuli a webovom sídle mesta v zákonom stanovenej lehote. K predloženému návrhu neboli zákonom stanovené lehote uplatnené pripomienky fyzických a právnických osôb. Návrh bol predložený na prerokovanie odborným komisiám pri Mestskom zastupiteľstve v Trenčíne, ktoré ho prerokovali, odporúčili schváliť, respektíve zobrali na vedomie. Komisia životného prostredia, dopravy, investícií a územného plánovania nebola uznášania schopná. Vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, návrh rozpočtu na rok 2024 považujem napriek všetkému za rozvojový. A to aj napriek tomu, že z pohľadu verejných financií sú samosprávy dlhodobo podhodnotené a nie je možné financovať ich základné samosprávne funkcie bez zásadnej reformy. Aj napriek problémom a ťažkým situáciám som za to vďačný. Som vďačný za rozvoj mesta, za to, že môžeme financovať prostredníctvom finančných zdrojov, hlavne plynúcich do rozpočtu z titulu Európskeho hlavného mesta kultúry 2026, ktorý sa nám vďaka vám podarilo získať. Vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, v priebehu roka nás určite bude čakať ešte množstvo rôznych zaujímavých situácií. Po rokovaniach, ktoré sme absolvovali s jednotlivými ministrami, mnohé ministerstvá uvažujú o rôznych zmenách. Napríklad ministerstvo školstva chce s nami diskutovať o tom, že by financovanie miest a odvodov napríklad učiteľiek v materských školách prevzal na seba štát a že by ich nemuselo financovať mesto alebo obec. Zároveň to je ale na dlhšiu diskusiu. V tomto roku by sme ešte mali dostať kompenzáciu, druhú časť kompenzácií, ktorú vyrokovalo Združenie miest a obcí Slovenska v súvislosti s tou dotáciou, ktorá mala byť 108 miliónov a bola rozdelená na 54 a teraz by sme mali dostať 60 miliónov eur. V tejto chvíli treba povedať, že pre mesto Trenčín je to cca, neverte ma prosím za slovo, možno okolo
300 000 eur. Keďže som rád, že máme uložené finančné prostriedky aj v rezervnom fonde, pretože je dôležité sa pripravovať na horšie časy, tak tieto finančné prostriedky navrhujeme presunúť potom do rezervného fondu. Zároveň aj na včerajšom stretnutí s vládou Slovenskej republiky, aj na stretnutiach s ďalšími ministerstvami sa deklaruje teda to, že minimálne na úrovni tohto roku by tie príjmy pre samosprávy mali zostať zachované. Či sa to naplní a akým spôsobom sa to naplní, to ukáže samozrejme čas a ukážu ďalšie rokovania, ďalší vývoj verejných financií na Slovensku. Na záver mi dovolte vám všetkým poďakovať za spoluprácu. Dovolte mi poďakovať sa špeciálne prednostovi Mestského úradu Jaroslavovi Pagáčovi a vedúcej útvaru ekonomického Majke Capovej, ktorí naozaj odviedli veľmi ťažkú a tvrdú prácu. A hlavne Majka Capová ešte včera bola k dispozícii pri rôznych veciach, ktoré musela doľaďovať aj na základe vašich požiadaviek a opäť sa teda ukázala profesionalita tímu, ktorý tu máme. Ďakujem všetkým vedúcim aj všetkým zamestnancom, že pristúpili k tomuto rozpočtu zodpovedne a normálne. Všetci by sme si želali, aby sme boli v oveľa lepšej finančnej kondícii, aby sme tie peniaze, ktoré sme mali dostať, sme tu aj mali, aby sme napríklad mohli lepšie pracovať aj napríklad ešte lepšie pracovať so mzdami pre našich zamestnancov a ľudí zamestnaných a pracujúcich pre mesto Trenčín. Len všetko je to tak napäté a je to všetko tak zložité, že akokoľvek by sme to chceli urobiť, tak naozaj by sme museli mať nejaké špeciálne tlačiarne na peniaze a tie nikto z nás nemá. Preto sa budeme musieť nejakým spôsobom nejaký čas uskromniť a uvidíme, akým spôsobom sa podarí zreformovať a ak vôbec verejné financie, aké to dopad bude mať na mestá a obce. Ešte raz vám veľmi všetkým pekne ďakujem za spoluprácu pri rozpočte a samozrejme týmto otváram diskusiu k tomuto návrhu rozpočtu. Ďakujem vám pekne. Ak dovolíte, ja si teraz sadnem na miesto. Ďakujem. Prepáčte, ešte dám slovo pani hlavnej kontrolórke, ktorá sa musí vyjadriť. V súlade s paragrafom 18f odstavec 1 písmena C zákona o obecnom zriadení predložila odborné stanovisko k zverejnenému návrhu programového rozpočtu mesta Trenčín na rok 2024 a návrhu viacročného rozpočtu. Podrobné stanovisko vám bolo zaslané. Pri spracovaní odborného stanoviska som vychádzala posúdenia predloženého návrhu programového rozpočtu mesta Trenčín na rok 2024 a viacročného rozpočtu na roky 2025 až 2026, ktorý nie je v zmysle paragrafu 9 odstavec 4 zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy záväzný. Návrh rozpočtu na rok 2024 a návrh viacročného rozpočtu bol zostavený v súlade s platnou legislatívou. Bol zostavený konzervatívne, rozvojovo, reálne vyjadruje relevantné finančné možnosti a zároveň základné potreby, zámery a ciele fungovania činnosti v samospráve mesta Trenčín. Návrh rozpočtu zahŕňa finančné vzťahy nielen k právnickým a fyzickým osobám a obyvateľom mesta, ale zahŕňa aj finančné vzťahy k štátnemu rozpočtu. Sú nimi podiely na daniach v správe štátu, dotácie na úhradu nákladov preneseného výkonu štátnej správy a ďalšie dotácie v súlade so zákonom o štátnom rozpočte na príslušný rozpočtový rok. Návrh rozpočtu bol verejne sprístupnený v meste spôsobom obvyklým na úradnej tabuli na webovom sídle mesta, zákonom stanovenej lehote, to je viac ako 15 dní pred jeho schválením v súlade s paragrafom 9 odstavec 2 zákona o obecnom zriadení. Na základe skutočnosti v stanovisku odporúčam Mestskému zastupiteľstvu v Trenčíne predložený návrh programového rozpočtu na rok 2024 schváliť
a návrh viacročného programového rozpočtu mesta Trenčín zobrať na vedomie. Dovolujem si zároveň poďakovať všetkým, ktorí, vrátane teda vás, poslancov, ktorí sa podielali na príprave rozpočtu, za naozaj zodpovedný prístup pri zostavení rozpočtu, ktorý ako hlavný kontrolór vnímam, že je vo vzťahu k financiám sústavne náročnejší a náročnejší. Ďakujem vám. Ďakujem veľmi pekne pani hlavnej kontrolórke za vyjadrenie a teraz samozrejme otváram diskusiu, čiže pán viceprimátor Forgáč, faktická poznámka. Ďakujem pekne, vážený pán primátor, vážené dámy, vážení páni, dovolte mi predložiť pozmeňujúci návrh. Môj pozmeňujúci návrh zvyšuje príjmové finančné operácie položku prijatie dlhodobého úveru ČSOB a.s. z roku 2023 o plus 342 190 eur. V rovnakej výške, to je plus 342 190 eur, sa zvyšuje rozpočet kapitálových výdavkov, ktoré sa presúvajú z roku 2023 do roku 2024. Ďalej presúva kapitálové výdavky z územnoplánovacích podkladov a dokumentácií zmien a doplnkov UPN vo výške minus 5 000 na dopravno-overovaciu štúdiu priestorového usporiadania existujúcej komunikácie v časti Nozdrkovce vo výške plus 5 000 eur. Ďalej presúva bežné výdavky určené na transfer pre súkromné centrum poradenstva a prevenciu vo výške 160 380 eur do rezervy na financovanie neštátnych školských zariadení vo výške plus 160 380 eur. V návrhu na uznesenie navrhuje doplniť bod 8 nasledovne. V druhom štvrti roku 2024 predložiť Mestskému zastupiteľstvu v Trenčine informáciu spracovanú Kreatívnym inštitútom Trenčín NO o implementácii projektu Európske hlavné mesto kultúry 2026, ktorého bude zrejme naplňanie cieľov Bitbooku a budú vysvetlené zmeny predpokladov a ich dôvody. Presné vymedzenie otázok, na ktoré má informácia odpovedať, bude určené na základe diskusie spojeného rokovania finančnej a majetkovej komisie a komisie kultúry a cestovného ruchu, ktoré sa uskutoční v mesiaci február 2024. Svoj návrh predkladám tak, ako vám bol zaslaný elektronicky s výnimkou posledného bodu. Ten je v písomnom návrhu označený ako bod 15. Ten predkladám tak, ako som ho teraz prečítal. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Faktická, pán poslanec Petrík. Ďakujem. Dovolte mi predložiť pozmeňovací návrh, ktorý zišiel na Komisii kultúry v programe 9 Kultúra podprogram 1. Položka 640 Grape Agency SRO navrhujeme zvýšiť o plus 5 000 eur, to je na 10 000 eur a v programe 9 Kultúra položka 640 Pohoda Festival navrhujeme o mínus 5 000 eur na 15 000 eur. Ďakujem. Ďakujem, pán poslanec Bystrický. Ďakujem pekne za slovo. Ja by som si dovolil podať dva pozmeňovacie návrhy k rozpočtu. Jeden sa týka zmien v bežných výdavkoch a druhý sa týka zmien v kapitálových výdavkoch. Ten jeden pozmeňujúci návrh, začnem teda v tých bežných výdavkoch, odôvodňujem tým, že investície, ktoré sú plánované v tomto rozpočte do CKKP Hviezda, sú naozaj vysoké, je to necelý 1 000 000 eur. Myslím si, že bolo by fajn vyslať signál taký, aby sa podporila aj nezávislá kultúra, klubová scéna, ktorá tu funguje 50 rokov. Ja si uvedomujem, že som zainteresovaný v tejto veci, v tomto projekte, preto ani nebudem hlasovať v tomto pozmeňovacom návrhu. Samozrejme, ale budem rád, keď kolegyne a kolegovia toto podporia, aby sa vyslal signál a trošku sa vytvorila aspoň minimálna taká harmónia v rámci toho, že naozaj tá zriaďovaná kultúra je naozaj veľmi, veľmi dobre dotovaná v tomto rozpočte.
nemalou mierou sa podporia týmto návrhom lokálni umelci trenčiansky a samozrejme alfou omekou je verejný záujem, ktorý je v prípade klubu Lúč a jeho viac ako 50-ročnej existencie naozaj veľmi vysoký, nielen v kontexte Trenčína, ale najmä Slovenska a medzinárodnej scény. Takže už budem citovať v programe 9 Kultúra podprogram 4 CKKP Hviezda položku 637. Navrhujem nasledujúce zmeny. Služby navrhujem znížiť o minus 25 000 eur, to je na 325 000 eur. Po druhé v programe 9 Kultúra podprogram 1 Podpora kultúrnych podujatí a činností položku 640 Kolomáš OZ. Klub Lúč navrhujem narozpočtovať vo výške plus 25 000 eur dotácia na autorské honoráre umelcom, ozvučovanie, osvetlenie, propagáciu a reklamu a ubytovanie. Druhý pozmeňujúci návrh sa týka kapitálových výdavkoch. Je to výsledok rokovaní dvoch zasadnutí výborov Mestskej časti Sever. Bol som požiadaný predsedom, ktorý zo zdravotných dôvodov nemôže byť zúčastnený na tomto rokovaní, aby som predložil tento pozmeňujúci návrh, na ktorom sa uznesli teda členovia výboru dvakrát na ostatných dvoch výboroch Mestskej časti Sever. Takže citujem, v kapitálových výdavkoch navrhujem nasledujúce zmeny. Poprvé v programe 1 Manažment a plánovanie podprogram 3 Strategické plánovanie mesta položku 717 investičné akcie na prerozdelenie navrhujem znížiť o minus 387 500 eur, to je na 1 162 500 eur. Po druhé v programe 3 interné služby mesta podprogram 2 prvok 3 pozemky položku 711 nákup pozemkov pre Opatovský cintorín navrhujem narozpočtovať vo výške plus 20 000 eur výkup pozemkov pre Opatovský cintorín. Po tretie v programe 6 doprava podprogram 3 výstavba a rekonštrukcia pozemných komunikácií položku 716 odvodnenie pri cintoríne Opatova navrhujem narozpočtovať vo výške plus 10 000 eur vypracovanie projektovej dokumentácie na rekonštrukciu v Pusti a odvodnenia okolo Opatovského cintorína. Po štvrté, v programe 6 doprava podprogram 3 výstavba a rekonštrukcia pozemných komunikácií položku 716 chodník ulica Niva pri materskej škole navrhujem narozpočtovať vo výške plus 3 000 eur vypracovanie projektovej dokumentácie na chodník ulici Niva k materskej škole. Po piaté, v programe 6 doprava podprogram 3 výstavba a rekonštrukcia pozemných komunikácií položku 717 rekonštrukcia chodníka ku stoiskám na Hurbanovej ulici navrhujem narozpočtovať vo výške 15 000 eur rekonštrukcia chodníka hlavná trasa ku stoiskám na Hurbanovej ulici bytovka číslo 1571, 1572 medzi ulicami Generála Viesta a Jiráskovou ulicou, priľahlého ku garážam, kde sa budovali polopodzemné kontajnery. Po šieste v programe 6 doprava podprogram 3 výstavba a rekonštrukcia pozemných komunikácií položku 717 rekonštrukcia ulice Generála Goliana navrhujem zvýšiť o plus 285 000 eur, to je na 550 000 eur rekonštrukcia ulice Generála Goliana cesty chodníky. Po siedme v programe 6 doprava podprogram 3 výstavba a rekonštrukcia pozemných komunikácií položku 716 Kukučínová ulica Dolná navrhujem narozpočtovať vo výške plus 32 000 eur vypracovanie projektovej dokumentácie na rekonštrukciu dolnej časti ulice Kukučínova. Za 8 v programe 7 vzdelávanie podprogram 1 materské školy položku 716 materská škôlka Švermová rozšírenie priestoru na poschodí navrhujem narozpočtovať vo výške plus 10 000 eur vypracovanie projektovej dokumentácie na rozšírenie priestoru na poschodí presklením jestvujúcej terasy. Za 9 v programe 8 šport a oddych podprogram 4 detské ihriska oddychové zóny položku 716 detské ihrisko Klementísová Kraskova navrhujem narozpočtovať vo výške plus 2 500 eur vypracovanie projektovej dokumentácie na úpravu detského ihriska vrátane asfaltového povrchu. A po 10. posledné v programe 8 šport a oddych podprogram 4 detské ihriska oddychové zóny položku 716 vnútroblok nábrežná a študentská navrhujem narozpočtovať vo výške plus 10 000 eur vypracovanie projektovej dokumentácie na odvodnenie, osvetlenie a skladbu dlažby alebo povrchu. Ďakujem pekne za pozornosť. Ďakujem, pani poslankyňa Struhárová. Ďakujem. Vážení kolegovia, vážený pán primátor, aj v zmysle dohody poslancov za mestskú časť Stred si dovolím podať tento pozmeňovací návrh,
ktorý sa týka kapitálových výdavkov a príjmových finančných operácií nasledovne. Poprvé v programe 1 Management a plánovanie, podprogram 3 Strategické plánovanie, položku 717 Investičné akcie na prerozdelenie navrhujem znížiť o 387 500 eur, to je na sumu 1 162 500 eur. Po druhé, v programe 4 služby občanom, podprogram Cintorínske a pohrebné služby, položku 716 chodníky na starom cintoríne navrhujem znížiť o sumu 16 000 eur, to je na 0 eur. Po tretie, vo výdavkoch finančných operáciách na položke 513 prijatie dlhodobého úveru z ČSOB AS v roku 2023 navrhujem zvýšiť o plus 5 000 eur, to je na sumu 6 303 997 eur. Presun projektovej to je na presun projektovej dokumentácie ulica Jilemnického a Jesenského, prepojenie ulic, je to akcia z roku 2023. Po štvrté, v programe 4 služby občanom, podprogram Cintorínske a pohrebné služby, položka 717, rekonštrukcia chodníkov a schodisk na cintoríne Juh, navrhujem narozpočtovať vo výške 112 500 eur. V bode 5 program 6, doprava, podprogram 3, výstavba a rekonštrukcia pozemných komunikácií, položka 717, mestská časť Stred, chodníky, navrhujem narozpočtovať vo výške 14 000 eur. Po šieste, v programe 6, doprava, podprogram 3, výstavba a rekonštrukcia pozemných komunikácií, položka 717, chodník a parkovisko, ulica Inovecká, 1137, navrhujem narozpočtovať vo výške 190 000. Po 7. v programe 6, doprava, podprogram 3, výstavba a rekonštrukcia pozemných komunikácií, položka 717, ulica Partizánska, horná časť, navrhujem narozpočtovať vo výške 27 000. Po 8. v programe 6, doprava, podprogram 3, výstavba, rekonštrukcia pozemných komunikácií, položka 716, ulica Jilemnického a Jesenského, prepojenie ulic, navrhujem narozpočtovať vo výške 8 000 eur. Bod 9, v programe 7, vzdelávanie, podprogram materské školy, položka 717, materská škola legionárska, výmena svetlíkov, navrhujem narozpočtovať sumu vo výške 36 000 eur. V programe 7 vzdelávanie, podprogram 2 základné školy, položka 716, základná škola Bezručová, vyvýšený priechod pre chodcov, navrhujem narozpočtovať vo výške plus 3 000 eur. A posledný bod 11, v programe 7 vzdelávanie, podprogram základné školy, položka 717, základná škola Bezručová, vyvýšený priechod prechodcov, navrhujem narozpočtovať vo výške 18 000 eur na realizáciu tohto projektu. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne. Pán poslanec Gabriel, nech sa páči. Dobrý deň, vážený pán primátor, vážené kolegyne, kolegovia. Dovolím si predložiť pozmeňujúci návrh k návrhu programového rozpočtu a v kapitálových výdavkoch navrhujem následovné zmeny. Investičné akcie na prerozdelenie navrhujem znížiť o minus 387 500 eur na nasledovné položky v zmysle pozmeňovacieho návrhu, ktorý vám bol zaslaný mailom s jednou formálnou úpravou, ktorú vediem pri konkrétnej položke. Takže navrhujem túto sumu na následovné
investície. Projektovú dokumentáciu na nový priechod pre chodcov Mateja Bela navrhujem narozpočtovať vo výške 8 000 eur. Projektovú dokumentáciu nový chodník z ulice Generála Svobodu na ulicu Halalovku navrhujem narozpočtovať vo výške plus 15 000 eur. Projektovú dokumentáciu nové prepojenie Južnej ulice a Halalovky navrhujem narozpočtovať vo výške plus 10 000 eur. Chodník Halalovka navrhujem narozpočtovať vo výške plus 8 000 eur. Nový chodník Západná 11 navrhujem narozpočtovať vo výške plus 15 000 eur. Chodník Mateja Bela 42 až 55 navrhujem narozpočtovať vo výške plus 25 000 eur. A tu uvediem formálnu úpravu. A v pozmeňujúcom návrhu je uvedená materská škola Halašu, ale z titulu zmeny názvu materskej školy si dovolím zmeniť túto formuláciu na materská škola Novomestského. Rekonštrukcia vonkajších spevnených plôch navrhujem narozpočtovať vo výške plus 35 000 eur. Základná škola Východná, rekonštrukcia terasy materskej školy navrhujem narozpočtovať vo výške plus 27 000 eur. Základná škola Východná, výmena okien navrhujem narozpočtovať vo výške plus 65 000 eur. Základná škola Východná, rekonštrukcia spevnených plôch navrhujem narozpočtovať vo výške plus 52 000 eur. Materská škola Šmidtkeho, rekonštrukcia strechy navrhujem narozpočtovať vo výške plus 60 000 eur. Materská škola Šmidtkeho, rekonštrukcia terás navrhujem narozpočtovať vo výške plus 35 000 eur. Projektovú dokumentáciu na revitalizáciu ihriska a areálu KC Activity navrhujem narozpočtovať vo výške plus 20 000 eur. A mestskej časti Juh Mobiliár navrhujem narozpočtovať vo výške plus 12 500 eur. Týmto chcem zároveň aj poďakovať kolegom z výboru mestskej časti za spoločnú prácu pri návrhu kapitálových výdavkov. Ďakujem pekne. Pán poslanec, len si chcem ujasniť, to je tá zmena tej materskej školy Halašu na Novomestského, to je pri tých 35 000, hej? Tá položka, tam je tá zmena. 8, OK, ďakujem. Aj za to zahlasujeme, aby to bolo jasné v tom návrhu. Dobre, že to je nie Halašu, ale Novomestského, hej? OK. Dobre, ďakujem. Pán poslanec Hošták. Ďakujem za slovo, vážený pán primátor, vážené kolegyne, vážení kolegovia poslanci. Predkladám pozmeňujúci návrhu rozpočtu na rok 2024, a to nasledovne v bežných výdavkoch navrhujem nasledujúce zmeny. V programe 9 Kultúra, podprogram 4 CKKP Hviezda EK 610 mzdy, platy, služobné príjmy a ostatné osobné vyrovnania navrhujem znížiť o minus 31 000, to je na 279 000 eur. V programe 9 Kultúra, podprogram 4 CKKP Hviezda EK 620 poistné a príspevok do poisťovní o minus 11 700 eur, to je na 105 300 eur. V programe 9 Kultúra, podprogram 4 CKKP Hviezda EK 637 služby o minus 100 000 eur, to je na 250 000 eur. Stručné zdôvodnenie, návrh som pripravil na základe konzultácií s poslancami Bohuš, Gabriel, Gabrhelová, Machová, Paška a Vavruš. V predloženom návrhu programového rozpočtu predstavuje kumulatívny schodok v programe CKKP Hviezda, čiže rozdiel medzi príjmami z činnosti a nájmom a výdavkami za rok 2024 sumu 666 000 eur. Takýto schodok nie je z pohľadu rozpočtu mesta zanedbateľný a pre budúcnosť CKKP Hviezda je potrebné, aby sa jeho činnosť a financovanie opieralo o stratégiu, ktorá bude zrozumiteľná a získať čo najširšiu podporu poslancov v tejto oblasti. Dúfame v zlepšenie. Účelom navrhnutého opatrenia je preto nielen zníženie schodku v činnosti CKKP Hviezda pre rok 2024, ale najmä vytvorenie takého impulzu pre potrebnú diskusiu o dlhodobej budúcnosti a udržateľnosti prevádzkovania CKKP Hviezda. Hovoríme o tom, že rozpočet mesta je napätý, tak aj toto sú výdavky, ktoré musíme vykryť, keď tam vzniká schodok, a kryjeme ich z tých príjmov, ktoré generujeme aj tým bolestivým navyšovaním daní a rôznych poplatkov.
Zároveň chcem podotknúť, že ušetrené výdavky, teda to, čo znižujem, zostáva v prebytku bežného rozpočtu. Jednou z možností je v priebehu roka rozpočet CKKP upraviť v nadväznosti na konsenzus, ktorý vznikne a v súlade s jasným a ambicióznym plánom činnosti CKKP, ale ambiciózny, myslím, v zmysle udržateľnosti. Ešte by som chcel podotknúť, že tým CKKP Hviezda dokázal priniesť život do zrekonštruovaných priestorov, čo si vážime, sme za to vďační a nechceme našou iniciatívou žiadnym spôsobom túto ich zásluhu spochybňovať. Skôr chceme tak trošku hodiť rukavicu, že ak obdobie implementácie projektu bolo časom sústrediť sa na čerpanie pridelených zdrojov, teraz je čas rozmýšľať o tom, aký je dopyt po jednotlivých službách CKKP Hviezda a ako tento objekt prevádzkovať čo najefektívnejšie. Aj vďaka diskusiám na pôde finančnej a majetkovej komisie takáto debata sa rozbehla, ale zďaleka nie je ukončená. A práve aj týmto návrhom chceme, aby bol nejaký dôvod v tejto debate pokračovať, a to aj priebežne počas roka. Ďakujem za zváženie môjho návrhu. Pán poslanec Váňo. Ďakujem pekne za slovo, vážený pán primátor, kolegyne, kolegovia, zamestnanci úradu. V zmysle mojich predrečníkov by som si dovolil aj ja navrhnúť pozmeňujúci návrhu rozpočtu na rok 2024, ktorý vyšiel na základe dohody všetkých 5 poslancov výboru Mestskej časti Západ. Takže skúsim to tak stručne, nebudem čítať tie podprogramy všetky. V programe 1 to zníženie o 387 500 navrhujeme rozložiť do týchto položiek. 20 000 eur na dofinancovanie kultúrneho strediska Istebník, kde sa jedná o rozšírenie materskej školy, Mestskej polície a klubu dôchodcov. Je to vlastne na dofinancovanie tejto etapy, ktorá sa vlastne končí, to, čo sa aktuálne realizuje. Ďalej plus 3500 eur na vypracovanie projektovej dokumentácie na osvetlenie cyklotrasy Starka Brňanska v programe 5 Bezpečnosť. Ďalej plus 3500 eur na vypracovanie projektovej dokumentácie na osvetlenie spojovacieho chodníka ulic Školská a Bavlnárska, takisto v programe 5 Bezpečnosť. V programe 6 Doprava plus 20 000 eur navrhujeme na vybudovanie autobusových prístrežkov na ulici Hanzlíkovská. To sa vlastne jedná o tie nové autobusové zastávky v tej štvrti medzi Zlatovcami a Záblatím, kde nie sú prístrežky. Ďalej plus 4 000 eur na dofinancovanie investičnej akcie z roku 2023, to je prechod prechodcov pri Mercury Markete na celkovú sumu 24 000 eur. Ďalej na dofinancovanie akcie z roku 2023 plus 1500 eur na prechod prechodcov ulice Dolné Pažite, ktorý sa nám ťahá už asi 4. 5. rok na sumu 14 000 eur. Ďalej 500 eur na parkovacie miesta ulica Orechovská od Kostola po križovatku s Chotárnou, takisto v programe 6 Doprava. Plus 101 000 eur na rekonštrukciu chodníkov na uliciach Hanzlíkovská, Polovnícka a ulica na Dolinách. A v programe Doprava, v programe 7 Vzdelávanie, plus 21 000 eur na realizáciu elektrickej prípojky na materskej škole na Dolinách, 36 000 eur na základnú školu Veľkomoravská na rekonštrukciu stupačiek a sumu 100 000 eur navrhujeme na vypracovanie kompletnej projektovej dokumentácie na základnú školu na Dolinách. My sme sa teda rozhodli, že teda to také lepenie tých výdavkov na túto 50-ročnú školu, ktorá potrebuje teda veľkú finančnú injekciu, tak ideme vypracovať tento projekt. 27 000 eur ešte plus na revitalizáciu priestoru pri kultúrnom stredisku Záblatí, to je po tej zbúranej pošte, takisto dofinancovanie z roku 2023. 46 000 eur na revitalizáciu vnútrobloku sídliska Kvetná a 3 500 eur na nové stoiska podzemných kontajnerov na ulici Veľkomoravskej za úspechom, to je vypracovanie projektovej dokumentácie. Toľko k tomuto návrhu, ešte ak dovolíte, chcel by som sa vyjadriť, keďže mám príspevok, nie faktickú poznámku. Bol tu návrh pána kolegu Petríka, ktorý vzýšiel z kultúrnej komisie, aby som len chcel povedať, že som tento návrh v komisii nepodporil a nepodporím ho ani dnes.
Komisia má 8 členov, bolo nás prítomných 5 kolegov, 2 poslanci, teda 2 odborníci. Samozrejme, že návrh prešiel. Ja si myslím, že aj keď môžeme mať výhrady voči festivalu Pohoda, ale myslím si, že Pohoda má v Trenčine teda dosť veľkú históriu, takže nemyslím si, že je správne brať a podporovať druhý festival. Ale hlasovanie samozrejme bolo 4:1, čiže akceptujem rozhodnutie Komisie kultúry, ale ako predseda hovorím, že som sa zdržal hlasovania a nebudem tento návrh kolegu Petríka podporovať. A posledná vec, ktorú chcem povedať, nakoľko už tu teda schvaľujem 18. rozpočet v tejto miestnosti, tak chcem sa aj z tohto miesta poďakovať vedeniu mesta Trenčín, vedeniu úradu a útvaru ekonomickému, tí, ktorí tento rozpočet v týchto ťažkých časoch pripravili. Schvaľovali sme tu rozpočet v lepších časoch, schvaľovali sme tu rozpočet v horších časoch, ale treba povedať, že aj na základe naozaj zodpovedných rozhodnutí tohto zastupiteľstva v minulých rokoch, aj keď sme museli pristúpiť k nepopulárnym opatreniam, tak si myslím, že v iných mestách to bude o mnoho drastickejšie. Dokonca viem, že viacerým mestám na Slovensku hrozí aj nútená správa, takže z tohto pohľadu ten rozpočet je pripravený ako je, určite ho podporím a ešte raz za to vedeniu mesta aj úradu veľmi pekne ďakujem. Ďakujem, pán poslanec. Faktická, pán viceprimátor Forgáč. Ďakujem pekne. Ja by som chcel veľmi pekne poprosiť o 5-minútovú prestávku na poradu s niektorými kolegami a samozrejme rešpektujúc rokovací poriadok, teda po vystúpení prihlásených kolegov. Ďakujem pekne. Čiže dávam návrh na vyhlásenie 5-minútovej prestávky. Najprv odhlasujeme, potom dám slovo pánu Bystrickému. Čiže dávam hlasovať o tomto návrhu. Vyhlásiť 5-minútovú prestávku. 5-minútovú naozaj dlhšie nie. Prosím, hlasujte. Ďakujem. A ešte potom dám slovo pánu Bystrickému, tak prosím. Za 18 5-minútovú prestávku vyhlásim hneď po vystúpení pána Bystrického. Ďakujem pekne za slovo. Ja sa ospravedlňujem. Dostal som teraz informáciu, že v predloženom materiáli pozmeňovacieho návrhu v kapitálových výdavkoch bod 4 bola chybne uvedená ulica, čiže ja by som si to dovolil ešte opraviť, aby to bolo aj v zápise korektne. Čiže po štvrté v programe 6 doprava, podprogram 3 výstavba a rekonštrukcia pozemných komunikácií, položku 716 chodník ulica Opatovská, nie Niva. Pri materskej škole navrhujem narozpočtovať vo výške plus 3 000 eur. Vypracovanie projektovej dokumentácie na chodník na ulici nie Niva, ale teda Opatovskej k materskej škole. Ďakujem pekne. Ešte raz je to číslo 4. Chodník ulica Niva, hej, sa bude meniť na ulicu Opatovskú, hej? Dobre, ďakujem. Takže 5-minútová prestávka, nech sa páči. OK, ďakujem. Takže pokračujeme v rokovaní. Posledný vystúpil pán poslanec Váňo a pán poslanec Bystrický. Ten pozmeňovák, hej. Pán poslanec Petrík. Ďakujem veľmi pekne. Rešpektujem vyjadrenie Tomáša Vaňa, že s môjim pozmeňovacím návrhom nesúhlasí. Je to jeho názor, každý máme na to iný názor. Ja sa na to pozerám, obidvaja majú podpísané zmluvy na 5 rokov, obidvaja prinesú 30 000 ľudí a obidvaja robia hudobný program. Mali by byť zrovnoprávnení. Na komisii kultúry bolo naznačené, že by to nebolo fér, tak aspoň nech ten rozdiel nie je taký veľký, nech je to 15-10. Čo sa týka pozmeňovacieho návrhu Kamila Bystrického na Kolomáš, tento návrh nepodporím. Minulý rok som ti za to zdvihol ruky, prerábal si priestory nové, mal si to ťažké, rešpektujem, ale vypýtať si 25 000 popri tom, čo si ešte vyvieraš na dotáciách a na podpore podujatí, nehnevaj sa naozaj trošku scestné. Ďakujem. Keďže som zainteresovaný, ťažko sa mi vyjadruje k veciam, ale predsa sa len vyjadrím.
Ja to nepovažujem za fér, pán poslanec Petrík, čo ste urobili na kultúrnej komisii. Je to neúcta k celému festivalu, je to neúcta k človeku, ktorý sa narodil v Trenčíne a je to neúcta k tomu, čo tu za tých 27 rokov urobil. Porovnávať tu festival, ktorý si našiel miesto, lebo ho niekadeľ inde vyhodili s pohodou a tváriť sa, že to má byť rovnocenné, je podľa môjho názoru trochu nepochopenie situácie, ale však v poriadku. Keď rešpektujem tento váš názor, ale musím úprimne povedať, že osobne som z neho rozčarovaný a sklamaný a naviac ešte keď Grape deklaroval, že tu bude len 2 roky, už je tu zrazu 5 rokov, tak ako sa hovorí, že žiadne rozhodnutie nie je dlhšie ako to dočasné. Lebo pokiaľ viem, Grape sem prichádzal s tým, že tu bude 2 roky, a potom si bude hľadať miesto niekde inde. Teraz podpísal zmluvu na 5, ako ty hovoríš, ja neviem, či na 5 alebo na 3. A zrazu tu už bude 5 rokov a zrazu sme rovnocenní. Tak potom OK. Ja teda to za rovnocenné nepovažujem a vôbec si nemyslím, že sa to má nejako finančne dorovnávať. Skôr si myslím opak, ale je to samozrejme váš názor a ja som z tohto návrhu sklamaný, ale to je všetko. Ďakujem. Páči. Pán poslanec Petrík. Ďakujem veľmi pekne. V tomto rozpočte sa na mzdách objavila navýšená položka. Po konzultácii s pánom prednostom mi bolo povedané, že v tejto položke sa nachádza aj dorovnanie platov našich zamestnancov, ktorí sú zamestnaní priamo pod mestským úradom, keďže minulý rok boli valorizované v 2 krokoch všetky platy našich organizácií, ktoré sú spravované pod zákonom 553, našich týchto zamestnancov, ktoré sú priamo pod mestu, sa toto netýkalo a nebolo im to dorovnané. A mám prísľub, že v roku 2024 sa im toto dorovná v priemere 17%, niekomu možno 18%, niekomu 15%, ale v priemere by mal každý dostať zhruba tých 17%. Takže ďakujem za to veľmi pekne prednostovi. Akurát by som ho chcel veľmi pekne poprosiť, ako aj pani vedúcu kancelárie prednostu, pani Patkovú, taktiež aj primátora, aby tieto dodatky s týmito našimi zamestnancami boli podpisované v čo najkratšej dobe, aby už možno, keď odchádzali na tie vianočné sviatky, mali garanciu, že keď po novom roku nastúpia do zamestnania, už mali valorizovaný plat zhruba o tých 17%. Ďakujem veľmi pekne za to, že sme tam našli tie prostriedky a keď sa dneska schválí rozpočet, môžia pustiť procesy na to, aby títo ľudia mohli popodpisovať dodatky. Ďakujem. Nech sa páči, pán prednosta. Dobrý deň, prajem všetkým. Ja len k tomu dodám, že áno, je to tak, ako hovorí pán poslanec Petrík, ale s tým, že aj keby sa to nestihlo do Vianoc vypodpisovať, nič sa nedieje, lebo je to mzda prvýkrát až za január, čiže ono sa to dá zrealizovať aj v januári podpisovať, že o nič ich to neuchudobní. Ďakujem. Ďakujem pekne. Končí možnosť vystúpiť v diskusii. Dávam hlasovať o pozmeňovacích návrhoch tak, ako boli predložené. Prvý pozmeňovací návrh predložil pán viceprimátor Forgáč. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 19 návrh pozmeňovací ste schválili. Druhý pozmeňovací návrh predložil pán poslanec Petrík, týkal sa debaty, o ktorej sme pred chvíľkou hovorili. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 8, proti 1, zdržali sa 4 a nehlasovali 6. Konštatujem, že tento návrh ste neschválili. Tretí pozmeňovací návrh predložil pán poslanec Bystrický. Týkal sa klubu Lúč a 25 000 eur. Prosím, hlasujte. Ďakujem.
Za 12, proti 4, zdržali sa 2, nehlasoval 1. Konštatujem, že tento návrh ste schválili. Ďalší pozmeňovací návrh tiež predložil pán poslanec Bystrický. V súvislosti s týmto pozmeňovacím návrhom vlastne tam sa týka ten pozmeňovací návrh aj toho, že sa tam má zmeniť ulica Niva na Opatovskú. Takže dávam najprv hlasovať o pozmeňovacom návrhu, že v návrhu, ktorý predložil za mestskú časť Sever pán poslanec Bystrický, sa v riadku 4 bude ulica Niva meniť na ulicu Opatovskú. Prosím, hlasujte za tento pozmeňovací návrh. Za 19 konštatujem, že tento návrh ste schválili. A zároveň dávam hlasovať o návrhu výboru mestskej časti Sever, ktorý predložil pán poslanec Bystrický aj v súlade teda s pozmeňovacím návrhom, ktorý ste schválili. Prosím, hlasujte za tento jeho návrh. Ďakujem. Za 18 zdržal sa 1. Konštatujem, že tento návrh ste schválili. Ďalším pozmeňovací návrh predložila pani poslankyňa Struhárová. Bol to pozmeňovací návrh za výbor mestskej časti Stred. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 18 zdržal sa 1. Konštatujem, že tento návrh ste schválili. Ďalší pozmeňovací návrh predložil pán poslanec Gabriel. Tu by som chcel za výbor mestskej časti Juh, tu by som chcel opäť dať hlasovať o pozmeňovacom návrhu, ktorý v riadku spomínajúci materskú školu Halašu mení na materská škola Novomestského. Prosím, hlasujte za tento pozmeňovací návrh. Za 19 konštatujem, že tento návrh ste schválili. A teraz dávam hlasovať o návrhu výboru mestskej časti Juh, ktorý predložil pán poslanec Gabriel ako celok aj so schváleným pozmeňovacím návrhom. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 19 konštatujem, že tento návrh ste schválili. Ďalší návrh predložil pán poslanec Hošták. Myslím, že to bol jeden pán poslanec, hej? OK, čiže jeden návrh pán poslanec Hošták. Týkalo sa to vlastne finančných prostriedkov z KCCP Hviezda, ktoré by mali byť dané do prebytku rozpočtu. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 11 proti 1, zdržali sa 3 a nehlasovali 4 a konštatujem, že tento návrh ste schválili. Ďalej pán poslanec Vaňo predložil návrh za výbor mestskej časti Západ. Tam nebol žiadny pozmeňovací návrh, takže to dám hlasovať ako celok. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 18 zdržal sa 1, nehlasoval 1. Konštatujem, že návrh ste prijali. Ďakujem vám pekne. Teraz mi dovolte prečítať návrh uznesenia. Mestské zastupiteľstvo v Trenčíne schvaľuje programový rozpočet mesta Trenčín na rok 2024 v zmysle schválených pozmeňovacích návrhov. Po druhé, prevod z rezervného fondu vo výške 2 824 800 eur nevyčerpané prostriedky z minulých rokov na úhradu kapitálových výdavkov v súlade s programovým rozpočtom mesta Trenčín na rok 2024 a na splátky istín z poskytnutých úverov. Po tretie, prevod z rezervného fondu vo výške 381 000 eur na dofinancovanie projektovej dokumentácie Most do Rechove.
Po štvrté, prijatie bankového úveru do výšky 5 miliónov eur na financovanie kapitálových výdavkov v súlade s programom rozpočtom mesta Trenčín na rok 2024, ktorého bližšie podmienky budú schválené samostatným uznesením v priebehu roka 2024. Po piaté, dočerpanie bankového úveru z roku 2023 do výšky 6 298 979 eur na financovanie kapitálových výdavkov v súlade s programovým rozpočtom mesta Trenčín na rok 2024. Po šiesté, prijatie dvoch úverov z environmentálneho fondu spolu vo výške 14 950 000 eur zabezpečených blankozmenkou na financovanie investície v dvoch etapách v zmysle podmienok špecifikácie podpory formou úveru pre obce a vyššie územné celky. Po siedme, čerpanie kontokorentného úveru z ČSOB, akciová spoločnosť do výšky 2 500 000 eur. Zároveň berie na vedomie programový rozpočet mesta Trenčín na roky 25-26 v zmysle predloženého materiálu. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 18 konštatujem, že návrh rozpočtu ste schválili. Ďakujem veľmi pekne. Prechádzame k ďalšiemu bodu programu. Ja chcem teda povedať, že majetkové prevody idú teraz. Ešte ide novela zásad hospodárenia s majetkom a potom pôjdu majetkové prevody a po majetkových prevodoch dáme prestávku. Dobre? Čiže ja vás veľmi pekne prosím, aby ste tu zostali, lebo nie je nás veľa, tak budeme potrebovať hlasy. Ďakujem pekne, nech sa páči. Vážený pán primátor, vážené dámy, vážení páni, dovolte mi predložiť návrh novelizácie zásad hospodárenia a nakladania s majetkom mesta Trenčín. Túto zmenu vyvolala žiadosť Poľovníckeho združenia Ostrý vrch o navýšenie predmetu nájmu, ktorý je v zmluve od 21. roku zakotvený, kde majú celkovú výmeru 2,62 hektára a chcú ju rozšíriť o 0,3 hektára. V podstate sa nejedná o nejaké zásadné veci, len keďže Poľovnícke združenie nebolo spomenuté alebo zahrnuté v zásadách hospodárenia pre dôvod HOZu, tak je potrebné doplniť v zásadách dôvody hodného osobitného zreteľa pod novovytvoreným písmenom S s nasledujúcim znením, čiže S pozemkov, ktoré budú dané do užívania užívateľom poľovného revíru v súlade so zákonom číslo 504 z roku 2003 o nájme poľnohospodárskych pozemkov, poľnohospodárskeho podniku a lesných pozemkov a o zmene niektorých zákonov v znení neskorších predpisov a v súlade s uzavretou zmluvou o užívaní poľovného revíru podľa zákona číslo 274 2009 roku o poľovníctve a o zmene a doplnení niektorých zákonov. K tomuto písmenu S je potrebné v tejto súvislosti s prípadom HOZ aj upraviť znenie v článku 4 odsek 6 písmena D, kde sa doplňa nový bod číslo 22. V prílohe materiálu sme uviedli doplnené body so zmenami a navrhujeme novelizáciu zásad hospodárenia a nakladania s majetkom mesta Trenčín schváliť. Nech sa páči. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu. Dám hlasovať o uznesení tak, ako ho máte predložené. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 14 nehlasovali 2. Ja konštatujem, že návrh ste schválili. Ďakujem. Ďakujem pekne.